Jak kotlíkové gulášky by si robil pre vegetariánov? Práve talianské ňoky sa robia z teplých zemiakov. Môžeme aj ze studených, nerobíme rozdiely, či teplý alebo studený zemiak. Toto akože na chate u mojej babky. Ono ma to akože dosť prekvapilo. Počkaj, ty tam máš otlačok. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.